Visím, za koho visím? Za Marku! Visím, za koho myslím? Za Janka. A dobre som počul. Chodí. Jasné, chodí. Samozrejme. Visím, za koho myslím? Za ľudskú. Visím, za koho myslím? Za Tomáša. Najlepší. A takto. A tak treba, nie? Visím, za koho myslím? Za Katku! Ale to čo? A takéto mihanedlosti sa tu hrajú. Ja vám... Katarína. Takto nie. Ale to... Totka, Katarína. My máme ešte jednu hru. Ale ja som Totka, jednu a poslednú. takúto sa ide. Na krúpy. No tak na krúpy sa môže. Ja. Čo si to? Na krúpy. Môžeme sa to robiť. Ja som najúplejší. Ja som si mladý. A to čo je? Môžeme? Môžete. Tak toto je ľudstina. Veru nie. Hop, ja ti ukážem, ako sa to robí. Ty si mal potom dosť ľahšie. Môžete. Podľa mňa toto bude Katkina. Poď, Katka, ideme si podvíšku rola. Nad Rojcovom svietia hviezdy jasné. U susedov majú dievča krásne. Čo má po ňom, nesmiem ho milovať. Keď to vidím, myslím horko plakať. No ale už by asi aj stačilo. Čo si sa plašíte? Sme boli pekní. Čo, poďme? Toto je podľa mňa Jožkina. Tak to ani nie je. Na mňa picne. Ako som si to ja mohol pomýliť. Možno zo včerajšieho dňa. Poďme domov, hej, lebo aby sa nehneval. Ale Martinko, nechodí, ja môžem ísť do auta, idem, ale budeš tam mnou? Tu si mohol ostať, hej? Hej, tu. Tak toto je podľa mňa Zuzkina. No poď, Zuzka, ideme aj my podiškúrovať. Zelená travička, vylievaj sa z Dunaja vodička. Vylievaj sa od oblúka veľmi, na postávaš milým rozlúčením.
mňa toto bude ľudský raz. Veru nie. Jo. Dobre si vybereš. Aby si nabral tie skúsenosti. Toto je taká pekná s kvietkami, to bude isto Markina. Ježi Markina. Hovorí som mladú, pojďte ma mi podiskurovať. Nočku zjedlo. Dievčatko nemoje, prehodím ťa cez svoje, a cez svoje cesto syno. Dievčatko moje si, a cez svoje cesto syno. Dievčatko moje si. A dievčatko nemrkoč, lepší čepiec než vrkoč. A dievčatko mrkovce, že sú lepšie vrkoče. A dievčatko mrkovce, že sú lepšie vrkoče. Janko! Janko! Ježe si hýbajte! Poďte sa pozrieť! Čo sa to tam robí? Janko! No to bola Sodoma Gomora. Chvíľku, A ja už mám to, ale naozaj, domov. Roboty máš, jeden, druhý, tretí, týchto čtyři, všetky domov. Jaj, matka. Roboty máte. Koľko za vás bude robiť? Ako to? Domov. Stávaš domov.